Ahojte lásky, mňa neskutočne baví sledovať cudzie denné vlogy, dúfam, že nie som v tom sám a takýto jeden som si pripravil aj ja pre vás. Dnes idem do Národnej banky, pretože mám nový cardholder, dal som si tam 100 eurovku a celkom mi to nešlo vyťahnuť, nakoniec som ju roztrhal. Tu vám to vždy zmenia bez poplatku, tak to už odtiaľ odchádzam, dostanete takýto lajster, kde máte vypísané tie bankovky. Idem už do práce, takto po ceste sa zastavím ešte v potravinách objednať tovar, chodím vám ku Julke. To by ste nevedeli, pracujem ako recepčný v kaderinskom salóne v Starom Meste na Venturskej, takto prichádzam do práce, rozsvietím, idem otvoriť okno, aj keď teraz už skôr zapínam klimu, iba vám chcem ukázať tento nádherný výhľad, takže sme na Venturskej oproti Zičiho palácu a vpravo je Michalská ulica. Idem zapnúť hudbu, keďže je pondelok a my si potrpíme na živé kvety, dnes vás beriem do najkrajšieho kvetinárstva, ktoré je v Bratislave, volá sa Orchidea, takto sa mancujem po Starom Meste, tu už som na mieste činu. Už som tu ako doma, môžem si povyberať kvety, ktoré ja chcem, kedy chcem, ale vždy si nechám poradiť, naozaj sú tu komunikatívni ľudia a mám to tu rád. Už som v práci, naaranžujem si vázu na recepciu, niekedy mi to išlo lepšie, niekedy to ide horšie. Videli ste už niekedy kvet kurkumy? Toto rúžové bola kurkuma, naozaj tam majú veľmi krásne kvety a také netradičné. Klienti sa nás často pýtajú, či sú naozaj živé. To mi kolegyňa Andrejka spravila kávu, ktorú nevidíte, pretože je za pultom, takto si idem ešte naranžovať tieto malé vazíčky, ako vidíte musím to strihať, neviem, či je to úplne správne, keby niečo, tak ste ma nevideli. Pripravujem servis pre klientku, takže káva, vodička, keksik. Prišiel nám tovar, trošku viacej krabíc a nevedel som to dať úplne hore, takže som to musel rozložiť. Ani som nevedel, že toto sme si objednali, možno sme to dostali. Je to taký podstavec na šampóny. Prišla aj kolegyňa Verča, ktorá moc nemá rada kameru a tu si robí zo mňa srandu, ale teda išla mi pomôcť. Inak mám super skvelý kolektív, taký som v živote asi nemal. Klop, klop, klop. Objednali sme si novinky a takto nám prišli také vzorky odtiene, aby ste videli, že ako to vie vyzerať na vašich vlasoch. A takto sme to jednoducho prirovnávali, že ktorá by nám išla. A asi počas toho sme dostali zachvat smiechu, tuto sú už shady, šampóny, všetok tovar si vyložím, potom si ho kontrolujem, či nám všetko prišlo v správnom počte, prosto to, čo sme si objednali. Keďže mi záleží na životnom prostredí, všetko idem pekne roztriediť, zoberiem si kľúče a roztreďujem aj tú krabicu, dávam ju na menšie kusky, aby sa čo najviac zmestilo do tohto naplneného koša. Snáď nám všetkým záleží na životnom prostredí. Tu už posielam SMS-ky klientom. Myslím, že sa mi to nezmestilo milión vecí, ale taký výnimočný pondelok, išli sme si sadnúť s babami. Dajte mi vedieť, či vás bavil takýto denný vlog.